Zdravím všetkých, moje Pravítko, ja vám dám nové videa. Dneska tu máme video z hry FIFA Mobile. Áno, zistil som, že existuje FIFA Mobile a urobil som to zaujímavé veci. Keď už som klikol sem, tak porazil som Talianov v tomto Icon Journeys. Jak vidíte, tak zvýšila sa mi team value, že už mám drahší team a mám vyšší overall týmu. Áno, som konečne level 5, takže mám market a hneď som to využil. Jak ste vedeli, tak som mal dosť slabú obranu, ľavého beka som tam hral nejakého šrotového útočníka. Ale teraz som kúpil na stredného obrancu Koulibalyho, s ktorým sa mi hra dosť dobrá, bol celkom vlastný. A získal som 150 000 za to, že som vyhral zápas v tom Icon Journeys. Takže ľavého beka som samozrejme tiež nemal poriešeného. Takže Akuňa, dobre sa mi s ním hralo, teda za Akuňa som ešte nehral, ale s Kalidoulom Koulibalym sa mi hral fajn. Určite lepšie ako s tou 69, čo tam bola. A dneska som bol u zubara, takže až troška nebudem až tak rozprávať. Tak to prosím ospravedlňte, ale prišiel som skorej zo školy, tak kvôli tomu, lebo som bol naskoro. Takže dneska budeme dosť natáčať. Určite nevidíte jedno, dve videá, určite ich vidú aj 3-4. Až to dá stihnúť vydať. A toto je dosť zaujímavý tím. Ale myslím si, že náš útok vo versus attack-u je dosť podstatný a dúfam, že nás poťahá. Obrana je v pohode, takže ja sa až tak nebojím a Timo Werner dáva náš prvý gól. Opäť Timo Werner vo veľkej šanci a finesse shotom zakončuje úplne, no nie že jednoducho, ale zakončuje a dáva gól. Timo Werner teraz. No, vlastne nie je Timo Werner, ale ja som ešte klikol za tlačítko, fake shot a gól. 3-1 po 30 sekundách. Kike Garcia na Wernera. Ten Werner je úplne neskutočný. Opäť Werner. Pulisic. Podali si tu Cancela. A vedieme 5-2. Center na Tima Wernera 6-3. Pulisic finesse shotom dáva brvno. Sergi Darder dáva gól. 7-4. Vyskúšam to takto dať, ale to bude... A nie. Už to nie je také ľahké ako v tej minulej verzii FIFA, ale Sterling finesse shotom nádherný gól. A teraz sa presadil aj jeho Werner. Opäť Pulisic a opäť ďalší gól. A teraz Raheem Sterling, naša posledná akcia. Nestihli sme, ale nevadí. 9-5 je skvelý výsledok. Amateur 2 rewards, pretože to až tak často nehrávam. Dneska som to zapol 150 coinov. A koľko kreditov, či čo to je, Start Pass Credits. Ideme vyskúšať sem, toto neviem čo je. Reality Breakers. No dobre, to sú asi SBCčka. Z FIFA na PlayStation, na počítač, na Xbox a tak. Pretože samozrejme SBCčka sú aj vo FIFA Mobile. A máme tu, podľa šanci sme lepší tým, takže dúfam, že budeme lepší tým aj na ihrisku. To by bolo samozrejme úplne najlepšie. A toto je tým našho protivníka. Nie je až taký dobrý, ale mal tam akože hráčov, ktorí majú šancu ho poťahať. Rodrigo Bentancur, Pulisic, ten Hroťák, čo tam mal. Takže
Araujo tu je. Zaujímavé. Ale myslím si, že sme o dosť lepší tím. A preto Raheem Sterling dával finesse shot and goal. Sergi Darder takto zakončuje nádherne, ale ešte krajší zakrok protivníckeho brankára. Timo Werner fake shot, Timo Werner goal. Ten dal, síce nie je v mojom týme až tak dlho, no dobre, tak mesiac, ale až tak moc som to negrindil. Ale určite najväčšia mašina a typek dal veľmi kontaktný gól, takže musíme sa od neho opäť oddialiť a Timo Werner to spravil 2 gólmi za 5 sekúnd. Teraz pre zmenu Pulisic. Kike Garcia dáva na Tima Wernera gól. Opäť Acuña vybehol z obrany, takže si ho aj vyskúšam. Nádherne. Ešte. Acuña, skoro jeho prvý gól. Ale Pulisicov prvý gól to nie je ani v tomto zápase. Toto nebol úplne najlepšie kopnutý priamak rovno do steny. Ale výhra je výhra. Vyhrali sme. A máme tu 150 coinov a Star Pass Credits, klasika. Dobre, 40 000 coinov. Nice. To je samozrejme dosť. Ale až tak dosť ich nemáme. A prešli sme do amatér jednotky. A neviem akože čo to tu teraz blbne. Jediné čo mi tu svieti je nahrávanie obrazovky a vyskúšam vypnúť. Tak toto tu aspoň párkrát prehodiť. A opäť zapnúť FIFA Mobile. Lebo neviem čo sa to tam dialo. Ale veľmi sa teším, že to je vlastne ako keby Ultimate Team. Pretože ja Ultimate Team na PlayStatione nemám. A tak som rád, že ho mám aspoň na telefóne. Síce nie je až taký dobrý, ale síce nie je až taký nie že dobrý, ale nie až taký známy ako na tej PlayStationovej edícii, ale to nevadí. Ja som rád, že vlastne mám. Takže ja som spokojný. Teraz sme mierne horším tímom, ale snaď prekvapíme. Typek má znak Liverpoolu, ale to vôbec nevadí, či má znak hoci čoho. Toto je samozrejme náš tím. A toto je tým nášho protivníka. Akože Pavard. Nie je to zlý tým, ale tak na to, že mal byť lepší, tak určite asi nie. Timo Werner, ten je nezastaviteľný. 1-1. Timo Werner, GOAT. 2-2. Na obidvoch stranách Dembele, Timo Werner. Teraz pre zmenu Pulisic pri strelbe, ale dáva gól. Timo Werner zakončí to 4-4. Veľmi napínavý zápas. Keď nepremeníme akciu, tak áno, toto bude naozaj veľmi tesné, ale Pulisic dáva na 6. gól. Teraz sú troška neskôr. Výborne, Timo Werner, 7-7. Neuveriteľne napínavý zápas. Koulibaly, aj ten dal svoj prvý gól za náš tím. Timo Werner, rýchlo to zakončí, 9-9. Raheem Sterling. Pulisic, áno, vyrovnal to na 10-10. Veľmi napínavý zápas.
11-10. 11-11. Timo Werner, nádherný longshot. A teraz musíme dať gól. Musíme. Timo. Pulisic! Pulisic! Ako halo? To čo spravil? 10 coinov kvôli Pulisičovi. Ach, bože môj. Keby sa tam Pulisic neprechádzal, tak Timo Werner určite dá gól. Opäť sme horším tímom. Dúfam, že to bude takisto vyrovnaný zápas, ale dúfam, že sa tam Pulisic nebude motať a bude blokovať naše prihrávky. Toto je náš tím a toto je tým nášho supera. Podobne tak ja máme my, ale dosť zaujímavá obrana, cez ktorú sa nebude prechádzať úplne najľahšie. Timo Werner, kolega z Chelsea, Thiago Silva, samozrejme aj Pulisičov. A tentokrát máme mierny náskok my, čo sa týka gólov. 2-1 pre nás. Dokonca 3-1. Výborne, Phil Foden, Milinkovič Savič skoroval. 4-2. Kike Garcia na Tima Wernera, ten finesse shotom. Ten Timo Werner je mašina. Fake shot. Nie, ani to gól. Dobre. Nádherná nahrávka na Pulisiča. Aj ten sa presadil. Fake shot na Wernera. Werner pri brane. To už som vedel, že je gól. Sekni to Sterling. Walkerov, spoluhráč aj z Manchesteru City, aj z anglickej reprezentácie. A 9-6 a teraz Raheem Sterling sa púšťa do nádherného finesse shotu, ktorý tam zakrútil do druhej časti brány Timo Werner, Pulisic a tento zápas vyhrávame 11-8. Ešte máme čas na jednu poslednú hru v tomto videu. Dúfam, že nám to čo najskôr niekoho nájde. Ale opäť sme mierne horším tímom. Takže ja som úplne spokojný není. Aj toto je náš tím, veľmi solidný, veľmi dobrý. A toto je jeho tím, Dušan Hlahovič. Veľmi zaujímavý a veľmi dobrý tím. A samozrejme, že ak chcete viacej videí z FIFA Mobile, z celkovo hier a celkovo viacej videí, určite dajte like a odber. Ja sa veľmi poteším a zistím, že vás to baví. A teraz Pulisic pri strelbe zaujímavej, ale premenil ho Timo Werner gól. To proste už viem, že Timo Werner pri strelbe dá gól. To je mašina najväčšia v našom týme. Pulisic, ten sa tu opäť prechádza, to už poznáme z jedného minulého zápasu. Sergio Dardero priamiko vypadá dosť dobre, 7-4. Výborne, Everton scores. Vyskúšame to dať na Sterlinga. Chcel som otočiť hru, ale kontaktný gól Marcusa Rashforda a nádherný zákrok Phil Foden na Pulisiča. Chlapci tuto z protivníckeho týmu vyrovnali a opäť je to veľmi napínavé. Kike Garcia. Timo Werner, vyskúšaj vystreliť, výborne. Ešte, že som to tam strieľal tak skoro. Timo Werner, áno. Máme great chance. Pulisic, vystrel, áno. 11-11.
A toto bude pre dnešné video všetko. Daj odber, like, čus!